Doktorka Maxová, opustili ste pracovisko napriek tomu, že máte službu. No, áno, ako celý čas vykrikujete, ako to bezo mňa zvládnete, tak predpokladala som, že vám nebudem chýbať. Tak ste predpokladali zle. Zuzana, potrebujem vás tu. No, lenže ja nemôžem. Som uprostred sexu. Prosím? Áno, som mimo nemocnicu. Máte tam kopec iných doktorov, aj Hauptmana. A ja som momentálne indisponovaná, takže... Musím si vybiť momentálny stav. Vadí vám to? Nepočkajte. Zuzana, máme tu pacienta, ktorý potrebuje rozsiahlu operáciu tumoru. Na sále vás čakajú traja vaši kolegovia. Ak som sa vás nejako dotkla, tak si to vyrozprávame neskôr. Ja vás prosím, aby ste sa vrátili. Prosím vás, vráťte sa. Nie kvôli mne, ale kvôli tomu pacientovi. Ja vás z celého srdca prosím, vráťte sa, Zuzana. Dobre, ale urobím to len kvôli tomu pacientovi. Ďakujem. Áno? Môžem? Áno, poďte, môžete. Videl som, že sú nejaké zhony. Môžem vám nejako pomôcť? Prosím vás, povedzte mi, ako mám jednať s doktorkou Maxovou. A dám vám za to metál. So Zuzou? Úplne inak ako s ostatnými. Aha. Sadnite si. No, Zuza. Zuza prišla do našej nemocnice z Ameriky. Je to veľmi svojská povaha. No to je.